Dobre, takže vítam tú trénerku. Čo hovoríte na tento zápas, ktorý ste odohrali v podstate veľmi slušný a vynikajúci výkon hráčok? Ja si myslím, že sme pôsobili určite lepšie na polobovke ako Juventa. Mali sme trojgólové vedenie, mali sme si to udržať. Možno trošku tá brankárka, že nám nepodala taký výkon. My sme v záverečných fázach, čo sme si povedali, sme proste nepremenili gólové šance. A vlastne to nás dostalo na ten rozhodujúci stav, na tie sedmičky a iba šťastená, teda sa priklonila k Juvente, proste bolo to o šťastí, ale dievčatá podali úplne úžasný výkon, zodpovedný, ja som na nich pyšná. Možno toho šťastia sa nám malo prikloniť trošku viacej, ale tak nevadí, tak budeme bojovať o rok. Jasné, čo hovoríte na to publikum, ktoré vás hnalo dopredu? Naši fanúšikovia boli úplne úžasní, chceli určite takisto ako dievčatá, takže mali sme tam nejaké zranenia, ale hovorím, že určite sme pôsobili jednoznačne lepšie, mali sme aj 4-gólové vedenie, bohužiaľ sa to nepodarilo, ale o tom je hra. Ďakujem vám za rozhovor a dúfam, že si užijete finále. Babi Trenčanky, vítam vás tu, čo hovoríte na tento zápas, aké máte z toho dojmy? Tak určite sme boli lepšie a myslím si, že to bolo len o šťastí a tak nám to nevyšlo, tak nám to vyjde na budúci rok. No tak podľa mňa sme bojovali celý zápas, no ale nevyšlo to. A v čom boli tie zlomy, že vlastne to otočili ten zápas a dorovnali ho na vyrovnaný stav? Tak určite ťažko povedať. A neviem, podľa mňa sme hrali dobre celý zápas. No tak hrali sme dobre celý zápas, ale tak niekedy sme sa netrafili, tak to bude tým. Čo hovoríte na váš fanklub? Výborný. Tak povzbudzovali všetci a tak no dobre bolo, akože fanklub. Dobre, Babi, ďakujem vám za rozhovor a teším sa o rok teda.